s veľkosťou šatky 6 sa robí klasicky ako kríž s kapsou vo vnútri, čiže nájdeme si stred šatky, dáme si ju na brúško, pod prsia, ako robíme normálne tehotenské úväzy a teraz ideme vzadu robiť kríž, čiže zoberieme si vrchný len, prekrížime cez lopatky, dáme na rameno, navrstvíme, pás necháme položený, druhým robíme to isté. Kríž cez lopatky, navrstvíme. A teraz si ideme dotiahnuť. Môžeme zaťahovať obidva lemy naraz, aby sa nám to krajšie a rýchlejšie doťahovalo. Čo máme dotiahnuté, prechytujeme si aj na ďalšie ruky, aby sa nám to znovu nepovolovalo. Vedieme pruhy dozadu a opäť ich prekrížime tentokrát na krížoch. A potom ich budeme viesť dopredu. Tak, a vedieme dopredu. Môžeme už urobiť buď tu vpredu, keď máme v podstate menšie pásy, alebo keď nám zostane látka, môžeme ešte viesť dozadu. Ja už si ju ukončím vpredu. Opäť sa snažím ten kratší pás dostať na vrch, aby som si ho mohla zastrčiť, nech nezavadzia. Urovnáme nezrovnalosti. Po prípade si môžeme opäť znížiť pásy.